Ahojte, volám sa Andrej a v tomto videu vám chcem ešte odporúčiť nejaké e-shopy. Keďže dávajú teraz Harry Pottera, tak vám chcem odporúčiť zaujímavé repliky, kto by chcel z Harryho Pottera prútiky a do veci z Harryho Pottera. Ako prvé je tu Helium King. Odkazy, linky si nájdete pod videom aj s kontaktnými údajmi, ako je e-mail. Majú tu prútiky. Takúto dekoráciu aj záschodničkou mapou sada paličiek vlastne prútikov v Helium King. Ďalej je tu magické prútikové pero Dumbledora, magické prútikové pero Mlok Scamand, to je z fantastických zverov. Tu je prútik Albus Dumbledore, 40 cm. Prútik Beatrix Lestendrova. Tak vrelo odporúčam kliknúť na odkaz pod videom. Ďalej je tu prútik Ginny Weasleyovej. Prútik Draka Malfoya. Tu je prútik Harryho Pottera, 35,5 cm. Prútik Luna Lovegood. Hermiona Gangerová, 38 cm prútik. Prútik Markisa Malfoya. Neville Longbottom prútik. Ron Weasley, 36 cm. Severus Snipe. Sirius Black, 39 cm. Prútik Deluxe. Prútik Harryho Pottera. Tak vám vrelo odporúčam. Ďalší je Funidelia, kde predávajú tiež prútiky Harryho Pottera. Toto nájdete pod videom, len odkaz, link, na ktorý stačí kliknúť. Je tu veľa prútikov. Tak tiež vrelo odporúčam, majú tu aj kostýmy, habity a sály a podobné. Tak vám veľa odporúčam. Ďalej je tu Fantasy Store, kde majú Harry Potter Mystery prútiky, kde vlastne neviete, aký prútik sa v krabičke nachádza, keďže sa jedná o Mystery prútik. Budete vlastne prekvapení, aký prútik nájdete v balení, keďže sa nevie, o jaký prútik ide. Tuto máte prútiky. O to je to väčšie prekvapenie, keď sa jedná o mystery prútik. Ďalej je tu e-shop batoharen.sk, kde nájdete tiež prútiky z Harryho Pottera. Odkaz, link nájdete tiež pod videom, aj s e-mailovou adresou. Je tu prútik Hermiony, prútik Lorda Voldemorta, ponožky, tri kusy v balení, originálny a autentický tarodejnický plášť Harryho Pottera. Tak vám tiež môžem odporúčiť. Je tu veľa vecí, nielen prútiky. Bazový prútik Albusa Dumbledora. Tak vám tiež vrelo odporúčam tento e-shop. Tak vám teda ďakujem za sledovanosť a za podporu mojich videí. A lúčim sa s vami. Ahojte, čaute.